Ahoj, tak mám tu takýto skvelý model DD-Step topánok, vyšších členkových, určených na jar, jeseň, trošku do chladnejšieho počasia. Na podrážke 0,63, takže barefoot topánočky, kopírujú tvar prstíkov vpredu, sú krásne mäkučké, ohybné. Za pätou je len veľmi mierne spevnenie. Je tu použitá textilná výstuž za petičkou, ktorú ale takmer necítite. Ona je trošku cítiť zvnútra, pokiaľ tam dáte prst a takto pri petičke pošúchate, tak tam cítite také niečo silnejšie. Ale inak je peta celkom taká ohybná. Takto podrážka ohybná. Podrážka je fluorescenčná. DD-Step to niekedy u topánočiek používa. Znamená to, že táto podrážka sa nabíja buď slnečným svetlom alebo aj umelým svetlom a potom keď vojdete niekam do tmavej miestnosti alebo povedzme, že ste niekde vonku a vojdete do auta, tak bude dieťaťu tá podrážka tak fosforeskovať alebo svietiť na tak žlto-zeleno. Je to celkom také efektné, deckám sa to fakt ako strašne páči. Topánky teda sú vyššie členkové, sú kožené, takto krásne aplikácie sú tu, zapínajú sa na dva suché zipsy, jeden, druhý a druhý suchý zip si viete pekne utiahnuť okolo členku. Aj ten členok môže byť mierne užší, dobre to bude držať na nohe. Petička je taká normálna, myslím, že aj užšia môže byť. A budú topánky dobre sedieť. Vnútrajšok je kožený, okolo členkov mäkučké topánočky a stielka je taká rovná, vyberateľná, takže viete si ju aj vymeniť alebo úplne vybrať. Takto stielka je penová, asi 3 mm vysoká a na stielke je takáto vrstvička kože. Takže takto.